Stanov príbeh možno nie je ojedinelým. Týra ho nie len manželka, ale aj vlastná dcéra. No to som zvedavá, čo zase mieniš túto povedať, ako blbosť. Anča, drž hubu aspoň tu na súde, dobre? Buď chodíš doktorom, na tie odbery, alebo si v šenku, dojdeš opity. A čo mám byť doma s vami a počúvať tieto drízdy? Súdna sieň, dnes o 17:00 na Wow.